ospravedlňujem sa za zvuk, ale húči tu hudba, viete, lebo Dubaj, Habibi a nemám mikrofón. Povedal. To máš taký dobrý chrbátku potom. Ty máš počúvať, ty si taká kýjevačka, ty máš také krásne prsia. To keby sa chceli vedieť, tak Shake si dal doviesť priamo, že on chce piesť, ktorý sa nalepí na nohy. To ti už jak musí jebať. Čaute, vítam vás pri ďalšom vlogu. Ako už z názvu videa viete, tak letíme do... Dubaja! Please help me, about the motor. Letíme do Dubaju, takže po roku sme sa tu znova zišli z tej istej partii, čiže Maťka, Paťka a... Jakubko. Instagramy nájdete v popise videa. No a akurát čakáme na transfer, ideme na terminál 1 a ideme sa na chvíľku sadnúť do lunchu, nech nám ubehne rýchlo čas. Habibi, come to Dubai. Čo hovoríš na lunch? No to je varená pecena. Tak to nie, ale už som tu bola. Ja som tu 4-krát a teším sa, že tam môžem ísť na to, tak to je odletom. Ja som tu tiež prvýkrát a som zvedavý, ale vyzerá to tu brutál. Nádherný výhľad, pekne na pristávanie a odlety lietadiel. Ideme si užiť jedlo, možno nejaké prosečko. Inak v tejto istej partii, ako sme tu, aj Kupko, aj Maťka, aj Paťka sme boli v USA cca rok dozadu. A link tuto v rohu si nájdeš. Tak si môžeš pozrieť videa, čo sme boli na USA tripe. Tu. Ako sa vám inak pozdáva zatiaľ lunch? Moderátorský sen. Moderátorský sen. Rozsiahle odpovede na dennej báze. Čo ti máme k tomu povedať? Dnes budeme rozprávať v Dubaji. Čo budeš rozprávať? Dnes budeme rozprávať v Dubaji, ale ja som dostala namiešaný drink. No inak, Kubik, my sme si spravili gin tonic. Ja sa musím aspoň nájsť. A tak daj si ťukes rýchly. Môžeš s tebou dám. Alebo s vami. Na zdravie. A mňa prečo? Akože za to, že mám jablkový džús? Alebo čo? A tak to je tokajské vínoasa. Ale hodne si ho dala do blbého pohára. Určite odo mňa. No nič, tak dobrú chuť. A vidíme sa asi v lietadle najskôr. Welcome to Abu Dhabi. Sme v Abu Dhabi, Sheikh Zayed Airport. to sme iba v prestupnej stanici, ideme ešte na autobus do Dubaja, pretože do Abu Dhabi mali lacnejšie letenky. Easy rozhodnutie. Nie, Etihad nelieta do Etihad Dubaja. nelieta do Dubaja, ale našli sme Emirates proste... letenka stále 900 eur. No, Emirates letenka 900 eur, my sme našli lacnejšiu Etihad, tak sme v Abu Dhabi, krásne letisko. Dvakrát myslím, ale nikdy som neletela takto, že takéto krásne letisko som nevidela. Vždycky to bolo, neviem, aký to bol terminál. Petra nám hovorila, že ona keď sem prišla, tak jej to strašne smrdelo, ako keby, že ty... Petra Vlhová, s tom Nie. hovoríš? Inak leteli sme s Petrou Vlhovou, ale Petra, taká jedna kamarátka nám hovorila, že proste v arabských krajinách je to strašne cítiť, ale ja som sem došiel a ja zatiaľ nič necítim. Nie. Vy cítite niečo? Ja neviem, o kom hovoríš. Opäť Petra. čo hovorila, že To tu tam, čo tu smrdí bolo. niečo. Ja to chápem, lebo aj nech smrtia. Ale... Niečo cítiš? Ja nemôžem hovoriť nič podobné typu Please help me, I'm under the water. Tu už všade. No, že smrdia ľudia. Ale nie, ona myslela, že v krajine toto akože je to proste cíti taký špecifický. To spí? Ja tu nič necítim, mne to nevadí. Kubo cíti To sú akorát tak tvoje. spodené ponožky a za mňa super.
Dúfam, že bude teplo hlavne, lebo v lietadle už ku koncu bola dosť zima, tak som si musel šupnúť mikinu. No dobre, ale... Sa odráža vonkajšie teplo, že? Áno. Takže tak a ideme do Dubaja na shuttlebus. Jasné, fit ľudia chodia po schodoch a leniaci chodia po elektrických schodoch. 6 hodín sedeli. Pomaly, nie? Ako pomaly? Nemôžeš, že sedíš a vstaneš a už hneď chodíš, tak musíš Teraz rozhýbať. pomaly. Chceli vyskúšať Abu Dhabísky eskalátor. Cítiť modernizáciu a to ako veľmi ľahko a jemne proste má taký doťuk. To u nás nemáte. Lepšie ako v Bratiske? U nás ťa to rovno vyhodí von, že vypadni. Habibi, welcome to Dubai. Dáme si takú malú room tour. Počkaj, ideme sa najskôr, tu sa pozri, toto je kúpeľňa. Aká maličká, ale veľmi pekná, čistá. Máme vaňu, umývadlo. To je záchod, to nemusíte vidieť. Tam som teraz bol pred chvíľou. Poď. Ty si smiešný. Krásna king size bed. No queen size. No tak queen size, možno není úplne king size, ale je v pohode. Flat TV, jak sa hovorí, aj sme si mohli pozerať YouTube večer. No ale najlepšie na tom... Chcem. Toto je najlepšie na tom, pozri na ten výhľad. To je myslím, že nový Dubaj vyzerá byť a tam tu vyzerá byť taký starší. Tam na tej strane. No ale tu máme pred hotelom také dve veľké budovy a keby tam nie sú, tak podľa mňa máme panorámu Dubaja. Ale aj tak to je. Keď trošku mínus je, že sa tu stáva, ale to je iba malinko občas počuť, ale celkovo 9... hotel. No, celkovo 9 z 10 hotel určite. Uvidíme ešte, ideme na bazén. Podľa toho uvidíme. Prečo takto? No tak úplne neviem. Ale takto pôjdeme pekne k bazéniku, vyčilovať. Dneska chill celý deň. Iba papať, oddychovať. Spať. Habibi! Habibi! Welcome to Dubai! No, lebo ležeráli na tej izbe. Habibi! Habibi! Welcome to Dubai! No čo? Ideme na pláž? No na pláž ani ne. Ideme tieto No. priesvitné kože opáliť. A však vy ste hnedí. Ja som tiež piesvitná. Ideme k bazénu, ktorý je vlastne plný. Inak ja som pozeral, že prečo nemôžeme ísť na ten bazén? Tam nikto není. No, že nikto. Nech to vyzerá jak bytovka iba. Apartmány asi. No. Že to sú podľa mňa nejaký apartmánový komplex. Akože dobré. Ako hodnotíš hotel? Hotel po včerajšom, to čo si nikomu neukázal. To ešte to musíš nechať trošku akože navnadiť. Povedz divákom, že čo ich ešte čaká v tomto videu. Akože strašné chálky. Strašné chalesy. Včera nikto sme nič nezjedli skoro. Teda ja jediný, hej, ale ja som praca. Ale inak máte sa na čo tešiť. Majú tu. Neskôr tu budeme jazdiť v drahých autách, Ferrari, McLareny. Všetko bude. To je všetko. Zase na tej veľmi bohatý. Zase. Ale si v Habibi lande. Habibi land. Včera brutálne chalky, akorát, že sme to nenatočili. Ale natočíme. Neskôr. Obyšlo ti práve 789 eur. Hej? Hypo. Habibi! Spravedlňujem sa dopredu za zvuk, lebo strašne to hučí hudba a nemám tu so sebou mikrofón. Ospravedlňujeme sa za zvuk, ale hučí tu hudba, viete, lebo Dubaj, Habibi.
A nemám mikrofón. Baby, come to Dubai! Welcome to my crib. Welcome to my crib, ladies and gentlemen. Let's go, let's go. So, here we are. King size bed. King size bed, yeah, of course. There you have nicotine pouches. There you have so-called Mega kryžovky. It's amazing. It's amazing. I can see that you have a flat TV. Of course. 27,000. Yep. 1.5 million. Only this. Very good price. Best for you, my friend. Narazili do mňa tie dvere. Ja som vás chcel natočiť, aký ste pekní. Strašne veľký totiž to. A niekto aj ten vyťah, alebo tu budeme stať? Čo sme sa natáčali zatiaľ? Aj, amatéri. Zase sa vyhľadala, aký ste perfektní Herkulesy nabití. Strašne sme našla. Ja som nič som nepovedal, ja som nič nepovedal. Ty máš taký dobrý chrbát, Kubo, to... Ty máš počúvať, ty si taká kievačka, ty máš také krásne prsiatka. Ja sa tvárim, že ty si Kubo ja Vicky. Ježiš! Ty mi to až teraz do Polska. Tak ja som si stála tu na kavu. Myslela si, že ti spravím chrbát? Čo, láska, kde to sme? Kde to sme? Momentálne by sme mali byť na JPR Walk. Tak samo to niečo nechová. A po ľavej strane máme Address Hotel. By mal byť jeden z najdrahších hotelov tuto v okolí. Minimálne prenajatie bazéna hore, o tom hovorí. A na pravej strane ideme akorát na Blue Waters Island. Kde je Dubai Eye, ktoré nefunguje. Nefunguje, ale drží rekord, lebo je dvakrát také väčšie, jak najväčšie koleso na svete a to je London Eye. No a potom hentam to celé, to je umelo vybudovaný ostrov Palma. Palm Jumeirah. A toto je Dubai Marina. A toto za nami celé je Dubai Marina. A rumors hovoria, že Dubai Eye sa netočí preto, vraj na ňom prebiehajú stavebné práce, ale vraj to preto, že sa hýbe celý ostrov, keď sa točí, takže... A my si myslíme, že je pravda. Lebo to koleso akože v Dubaji není, že stavebné práce prebiehajú 2 roky. A hlavne je to celé na piesku reálne postavené, ktorý je ešte umelo vytvorený ten ostrov. Takže veríme tomuto rumoru, konšpirácii, že sa to netočí a je to zastavené, pretože to ohrozovalo bezpečnosť a stabilitu celého ostrova Blue Waters. To sa nezmestí na kameru proste. Welcome under the Dubai Eye Wheel, takzvané iDubai. iDubai. Všetky detaily, ktoré som zistila o tomto projekte. Áno. Takže svoju veľa váženú asistentku si prosím. Ja do pomoci zatiahneš. To si zapamätali. Že vraj to je väčšie ako London Eye. Dvakrát. Zmestí sa do jednej tej kabinky 29 ľudí. V londýnskej sa zmestí 25, ale celková kapacita tohto kolesa je 1400 ľudí v jednom čase. Čiže to znamená, že 48 kabín. 48 kabín a toho London Eye kapacita bola 800 v jednom čase. A celková cesta tohto celého, kým sa to otočí, trvá 48 minút a London bolo 30. Áno. A London Eye stálo 70 miliónov.
A toto 250. 250. 250, lenže London aj na seba zarába. A to musia najímať hercov, aby áno, všetci aby im tam pracovali. Škoda, že toto sa nepohne, pretože ako náhle to spustia, tak im to hýbe kompletne celým ostrovom. Čiže vlastne im to nezarába. Pre televíziu Dubaj i Jožo Kubáni. Akurát sme prišli do Solna Beach Club a konečne idem odskúšať tzv. arabský záliv. More. Vyzerá to tu super. Máme v podstate celú panorámu Dubaja na dlani. A idem prvýkrát ja na Pačka, už som si vyskúšal. Kuby asi tiež, lebo ten už bol v arabských štátoch. A ja idem prvýkrát vyskúšať tento arabský záliv. Či to je také teplé, ak sa o tom hovorí, som zvedavý. A vyzerá to tu fajn. Celé čisté, pekné. A tá výhliadka je na tom asi najkrajšia. Našťastie je stále teplo. A inak, tí, ktorí hovorili, že Červené more, ale aké to je more toto tu? To nie je červené. Nejaké arabské. Proste, že toto more v Dubaji, že je teplé, no tak to nemali pravdu. Aspoň teda v apríli. Lebo podľa mňa má tak 20 stupňov a to neviem, či som neprehnal. A že aj v septembri bolo úplne horúce. Tak ale to po lete, vieš, keď toto vyhrieva 40-ky, 50-ky, tak poviem OK, ale to ešte nebol čas, aby sa to vyhrialo, ne? Není. Nane love. Nane heaters in the water. Si to môžeš zaplatiť. Že si môžeš zohriať vodu v mori. Áno, takto... Však podri sa, lepí sa ti ten piesok na nohy? Nelepí. Keby si chceli vedieť, tak Shake si dal doviesť priamo, že on chce piesok, ktorý sa nelepí na nohy. To ti už jak musí jebať. Ako sorry. Keď máš proste také peniaze, že si môžeš iba povedať, že donesiem piesok, ktorý ja chcem piesok, ktorý sa nelepí na nohy, ale to sa nedá. Dá. Ale dá. Dá. Jediné zatiaľ, keď mu nedokázali výjsť v ústretí, je s tou telkou. No. Frame nevyšiel jediný. To sa bolo sklamal on veľmi. Tam bolo tiež povedané, že do toho pôjde telka, ale oni povedali nedá sa. A onže? A onže dá sa. Ale dá. Ale nedalo sa aj tak. Do apríla 2024 všetci zistili, že sa nedá. Zatiaľ sa nedá. Aj s peňazmi nedá. Nedá. Ja som to tak vedela. Ty ma proste natáčaš pri každej mojej ochutnávke. Čo to je? Matcha. Vanilak. A dobrá? Podľa mňa to je dobré. Ako veľa ľudí hovorí, že tam cíti zelinu a trávu, ale ten majlkový sirup tam spravil celkom... Chlorofil. Dobre to je. Kaže, jaký masturbátor. Je to potrebujem na krk. Masážna hlavica. Ja len tyle na krk. Teraz sme prišli do Global Village, to je naša ďalšia dnešná zastávka a zdá sa, že skončil Ramadán, lebo pred chvíľkou tu bol taký neskutočný ohňostroj, také bomby, bolo vidieť, že sme v arabských štátoch. Kupko nám kúpil lístky, my sme zatiaľ pozerali ohňostroj. No ideme do Global Village, kde by mali byť kolotoče a mala by to byť proste... Že vystúpi zo svojej komfortnej zóny a že pôjde so mnou na kolotoč. To som neslúbil, to oni slúbili za mňa. Mali by to byť proste rôzne krajiny, symbolizované nejakými reštauráciami a s rôznymi kultúrnymi znakmi, tak ideme to ponavštevovať jednu po druhej.
Vyzerá to na... Toto vyzerá na Anglicko. Idem do New Yorku. Podľa Big Benu. New York. Idem do New Yorku. Ideme do Global Village na atrakcie, Kubík, a oni čo idú? Nakupovať. Nakupovali v 2 obchodoch, jasné. Takéto vec. Topka, Global Village topka. Za mňa odporúčam, choďte. Atrakcie ako? Atrakcie mega, Zatiaľ... je ich tu veľa, ale ešte neviem aké, takže nemám ani čo. Zatiaľ iba nákupy, že? Nič sme Choďte nekúpili. nakupovať, choďte. Klasika po dnešku, ty máš povolené, čo len chceš. Ďakujem. Strašne veľa ľudí. Aj včera, keď sme boli v Dubai Mole, tak tam bolo brutálne ľudí a domnievam sa, že to je kvôli tomu, že ako je Ramadán, tak všetci v noci vychádzajú von do ulic. Akože už skončilo, včera ešte bol a dnes skončí, takže ešte dneska podľa mňa všetci boli doma cez deň a večer Dubaj normálne, že ožíva. To tu bliká, bling bling, svieti rôzne krajiny a najviac sa mi ľúbi, že sú jednotlivé takto krajiny, že Turecko, Pakistan, UAE, Syria tam bola, myslím, a potom je, že Europe. Je tam ešte Kuwait, Jemen, Turecko a potom, že Europe. Európa je celá. Tak. Nechcel si náhodou Coca-Cola Light? Coca-Cola normal? Coca-Cola. Coca-Cola. Zero. My sme akurát prišli z Global Village, sme totálne unavení a tu by som chcel zakončiť svoje videjko, takže ak sa ti páči videjko z Dubaja, tak daj prosím ťa like, daj odber, nech ti neujde ďalšie, lebo sa máš ešte na čo tešiť. Vidíme sa pri ďalšom videu z Dubaja. Čau!